Dobrý deň. V tejto časti si ukážeme, ako otestovať funkčnosť kontaktného formuláru na stránke. Otvorte vašu webovú stránku a kliknite na kontakt. Zobrazí sa vám formulár, ktorý je chránený testom reCAPTCHA. Je teda odolný voči automatizovanému vyplňaniu rôznymi robotmi. Vyplňte formulár. Telefónne číslo nie je povinné. Odošlite správu. Momentálne prichádza e-mail na adresu školy a aj na adresu Johnny Testera, ktorý odoslal e-mail. Keď otvoríte modul otázky, uvidíte danú správu aj v Refinery CMS administrácii. Túto otázku môžete odstrániť, alebo sa môžete pozrieť, či nemáte nejakú otázku v spame. Môžete aktualizovať zoznam notifikovaných, ide o zoznam oddelený čiarkou. Dá sa upraviť aj potvrdzujúci e-mail. Toto je obsah e-mailu, ako sa odosiela odosielateľovi správy ako potvrdenie o jej prijatí.